Konečne sa do verejnej diskusie dostala otázka, či by rodinné prídavky alebo daňový bonus mali dostávať všetci, to znamená aj ľudia s vysokým príjmom, aj s nízkym príjmom, alebo len tí, ktorí prídavky potrebujú preto, aby uživili svoju rodinu. Objavuje sa tu pritom výhrada práve zo strany ľudí, ktorí platia vysoké dane, že si predsa zaslúžia za svoje vysoké dane aj vysoké dávky. Poďme si to ilustrovať na jednom príklade. Mladá programátorka, ktorá zarába na štandardne vysoký plat. Štát jej tie peniaze z peňaženky zoberie na daní, potom si zoberie svoje prevádzkové náklady a náklady na úrady práce a zvyšok peňazí jej zase vráti. No nebolo by jednoduchšie, keby jej štát znížil daňové zaťaženie a peniaze jej rovno nechal, bez toho, aby sa tam tých 10% po ceste nestratilo?